Čaute, som Maťo Homola, automobilový pretekár. Teraz ťa zoberiem do mojej obľúbenej firmy Homola Autoservice a Technika. Menovci sme čisto náhodou, ale za tie roky sme už skoro ako rodina. Keď potrebujem čokoľvek skontrolovať alebo poradiť, vždy smerujem rovno sem. Dodávajú všetky mašiny, ktoré nájdeš v autoservise. Od zdvihaku, vyvažovačky, prezúvačky, geometrie, kompresora až po naradie. Dokonca skoro na každej STKčke je vybavenie od nich. Tak sa poď so mnou pozrieť, ako toto vyzerá. Spoločnosť Homola je lídrom na trhu a je stabilnou rodinnou firmou. Navštíviť ich osobne môžete v 3 prevádzkach na Slovensku, v Bratislave, Ružomberku a Košiciach a tiež u našich susedov v Brne. Ahoj Rado. Ahoj Maťo. Ty si šéf obchodu, čo tu vlastne ty robíš? Riadím obchodné oddelenie, čiže predaj tovaru, ponuka riešení, ponuka služieb. Komunikujeme s rôznymi zákazníkmi, riešime rôzne zákazky, rôzne projekty. Nie sme sústredení len na nejakú konkrétnu skupinu ľudí. Snažíme sa byť otvorení pre každého. Vždy ma lákali veci okolo autoservisu, ale nikdy som nechcel byť úplne automechanik, tak prišla táto ponuka cez inzerát na možnosť montáže autoservisnej techniky, tak ma to zaujalo a prihlásil som sa. Na tejto práci ma najviac baví vlastne prístup k najnovším technológiám, ktoré sa využívajú v autoservise. Počúvaj Majo, to normálne super vozík, normálne ti ho závidím. Ďakujem. Aké máte také vybavenie alebo nejaké technológie, s ktorými pracuješ? Tak ako si povedal, túto fajnovú káru, to je jedna z nich, vysokozdvižný vozík. A potom kľudne máme skenery, ktoré používame na skenovanie. Máme tu oštitkované vlastne všetky tovary, vieme si tak počítať, či všetko nájsť. Čo je také najdôležitejšie, aby si jednoducho robil tento typ práce? Musíš byť dôsledný, musíš vedieť, kde čo máš. Poslednou zastávkou je oddelenie metrológie. Je tu Lukáš. Ahoj. Servus, ahoj. Overujeme a kalibrujeme momentové kľúče, pneumerače, vyvažovačky, posuvné meradlá. Kolegovia hore na poschodí robia tlakomery krvi, vlhkomery, teplomery. Čo vlastne firma Homola pomáha zdraviu Slovenska. Áno, aby boli všetci zdraví a aby k nám nosili aj momentové kľúče. Ak máš aj ty chuť vyťaziť, práve teraz prišla šanca stať sa súčasťou úspešného tímu. No a momentálne sa hľadajú kolegovia na tieto pozície. Tak čo, pridáš sa do tímu víťazov?